Sme radi, že máme opäť krásne počasie a dúfam, že ste zdraví, že sa máte dobre a takisto verím, že sa opäť tešíte už na naše stopky. No a ak si pamätáte, tak v každej našej relácii sme vás obdarili niečím materiálnym. No a dnes to bude takýto, si myslím, celkom sympatický peniaz, ktorý si môžete zarobiť za smiešné 3 minúty. Sa, čo tu robí taká obrovská hromada vinilov alebo platní a kompakt diskov alebo CD-čok, tak práve to je predmetom našej dnešnej relácie alebo našich stopiek a práve vy, ktorí máte radi hudbu 80-tých, tak nielen dúfam, že navštívujete tento novootvorený podnik, kde sa hrajú len notoricky známe hity, ale takisto verím, že vás nájdeme na ulici, aby ste vy práve splnili našu úlohu. Práve z týchto platní a CD-čok sme namixovali jeden minútový mix a ak sa vám za 3 minúty podarí nájsť, vyselektovať z toho mixu interpretov, ktorí spievajú pesničky, ktoré sme namixovali do mixu, pochopiteľne, tak získavate už ukázanú 1000 korunáčku. A keď sa vám to nepodarí, tak získavate takúto krásnu sadu pohárov. Dobrý deň, slečná alebo mladá pani. Máme pre vás takýchto pekných 1000 korún, ktoré by ste si za 3 minúty mohli zarobiť. Áno. A ako? Veľmi ľahko, len museli by ste ísť s nami do jedného veľmi pekného a novootvoreného podniku, kde sa hrá hudba len rokov 60. až 90. My sme pre vás namixovali jeden mix, v ktorom je 9 ukážok maxi superhitov, ktoré pozná si myslím 90%. A keď z tých vyselektujete všetkých 9 a nájdete interpretov, tak tých 1000 korún je iba vašich, samozrejme. Nie, ďakujem. Netrúfate si, hej? Nie. Pekný deň. Ďakujem. Dievčatá, poďte sa tam súťažiť o 1000 korún. 1000 korún sú vašich za 3 minúty, poďte. Ani sa obliekať nemusíte. Tam pozeraj, nejdú. Dobrý deň, mladá slečna pani, ja si počkam na vás, aby som vám navrhol, viete čo? Vážne. Pozrite sa, 1000 korún by ste mohli vyhrať. Za 3 minúty. Nestihli by sme to? Čo by trebalo robiť? My by sme vám pustili jeden krátky mix a museli by ste nájsť z notoricky známych hitov interpretov. To radšej nie. Neveríte si? Nie. Škoda, pekný deň. Ďakujem, dovidenia. Dobrý deň, mladý pán. 1000 korún vám ponúkame za 3 minúty. Za 3 minúty 1000 korún. Chceli by ste vyhrať? To je pravda, že? 9 interpretov, notoricky známe hity a 1000 je vaša. Ak sa vám to nepodarí, vyhrávate krásnu sadu úplne nových pohárov. Tak môžeme ísť. Ja osobne sa už veľmi teším, pretože mojou srdcovou záležitosťou sú roky 80. Ako to je s vami, pán Richard? Tiež roky 80. nejaké funky, dancefloor. No tak ja si myslím, že sme našli akurát toho pravého. Nebudeme to zdržovať, pretože sme veľmi nedočkaví. Pán Richard, mix beží. Reklamy na ticho dnes veľké dávajú. Spoločne si hviezdu prijať, spolu v dobrom sa zísť. Bielý kvet, daruje ti bielý kvet. Zaľubí sa chlapec, tak už sa to stalo. Marcel z malého mesta je tu, vychádza von zo seba. Dostal sem práve písemný vzkaz, pri se mnou dlouho ztrácela
Máte teraz poslednú možnosť, aby ste si tipli, pretože vám môžem povedať, že všetkých 8 vecí z 9 je správnych. Takže vyberáte s bananámi, prípadne Atomic Kitten alebo The Course z tých troch. No tak, skúste si tipnúť, keď neviete, ktoré to bolo. Bananarama. Hlavnú cenu ste, pán Richard, nezískali. Ja vám musím oznámiť, bol to, a verím tomu, že milí diváci, aj vy to viete, čo to bolo. Bol to The Course a piesň sa volá Breathless. Nevadí, v každom prípade získavate peknú sadu pohárov. Poteší vás? To pravda, že? No super. Blahoželám. Díky. Škoda, že pánovi Richardovi sa nepodarilo nájsť a určiť správne toho posledného interpreta, preto aby ste ho na budúce spoznali vy, my si ho pustíme. Ste do krásnej terasy, sa lúčim a teším sa na budúce. Blá, blá.